Tak priatelia, zdravím vás princ Mário, vítajte u dnešného videjka, vítajte v Breclavi, dneska sme v Breclavi. Docela dosť z vás nás posiela do tej Breclavy doner kebab Istanbul, tak ja som nemohol odolať. A dám tentokrát znova na vás a my sme dneska navštívili ten Breclav, vidíte už za mnou kebab, doner. Je to parádička, takže ja znova kebab, ale to nevadí. My máme na ňo chuť? Máme na ňo chuť? Marti? Áno, ochutnáme, samozrejme. Docela dosť z vás si píše, Mário, zájdi tam, majú tam dobrý kebab, tak ja proste som tu aj s Marti a niečo dobrého si dáme a uvidíme. Dobre, tak my nebudeme ďalej otáľať a my si zajdeme donútra. Ukážeme, ako to tam vyzerá, čo nám ponúknú a určite si niečo objednáme a vezmeme si to domov. Tak poďme, poď Marti, poď za mnou. Tak poď. Super. No, tak. Perfektné, asi myslím, že dobré, poď. Takže doner kebab Istanbul. Doner kebab Istanbul, ja? Jasné, perfektné. Tak, Marti, zaber poriadne tú ponuku, ktorú sa majú. Tak, vidím sem aj jedla pre vegetariánov, vidím, no, tak to je taktiež dobré. Perfektné. Ja sa hneď spýtam, dá sa platiť aj kartou, vidím, že to tam tiež musíme ukázať ľuďom, že dá sa platiť aj kartou teda. A vypadá to dobré. A my si teda určite niečo vyskúšame. Čo si sem berú najviac tí ľudia? Čo im najviac chutí? Speciále s hranolkami. Tak to vyskúšam ja určite. Môžete kľudne. A Marti, ty si vezmeš, na čo máš chuť. Ja som si vzal ten durum speciál s hranolkami. A ty si vezmeš taký nejaký durum? Jo. Áno, tak nejaký. Skúsime s tým sírom. Tak tú 21 s tým sírom. A ešte by som vyskúšal ten kurací salát by som si vyskúšal. No, tak to by bolo všetko. A omačke dáme bylinka, česnek, chili, curry. Curry? Počkaj, ty chceš česnek, tak do toho so sírom, že? Si mala. Tak do toho dáme česnekovú. A ja skúsim tu curry teda. Do toho speciálu, no. A kulici salát dáme na omačku tedy? Tam asi tú bylinkovú, tam to bude. Áno. Super, perfektné, to by bolo všetko. Všetko je, Mhm. A máte ešte niekde nejakú pobočku, alebo iba sem Breclavi? Máme i na nádraží. Na nádraží. A Smakeba. Takže tam ešte, dobre, perfektné. Dobre, môžete ísť na to teda, zvedavý. A ja sa ešte spýtam, vy máte ten kebab, máte kuřecí, A hovězí, takže môžem si aj vybrať. Alebo dávate... 40. Tak aby som... Máme mix vždycky, lidi má rád mix maso. Áno. Vždycky prodáme 40. Tak a ide tam dať čisto iba hovězí do toho. Áno, tak ja bych si zobral čisto ten hovězí do toho speciálu. A Marti, ty chce skúsiť aký? Kureci, hovězí. Tak skúsme ten kuřecí, do toho so sírom ten kuřecí, jo? Jo. Perfektne, dobre, super, ďakujeme moc. Ale jesem príjemne, jesem čisto. Jesem príjemne, jesem čisto. Dobré, pekné to sem je. Tak. Perfektné. Mhm. Môžete, áno, jasné. My budeme iba rádi. Konečne, Marti, potom môžeme porovnať tie kebaby, že?
Zatiaľ teda najlepší bol ten kebab Kiboš. Kio. Ten bol moc dobrý, no, tak uvidíme. Super. Áno, áno. Ty Juro, smažiaček bulce, to som taký... Naposledy sme to mali v tom Goodies Hodonín, že? Tam ten smažený cheddar, jak som tam bol s tým Maxom, v tej ich bulce. Goodies Bistro Hodonín. Bolo taktiež veľmi dobré. Som strašne zvedavý na tú kariomáčku. Môžeš si dodať vlastne aj nudle, vidím, aj rýžu. Marti, pozri. Majú sem aj meso, dressing, hranolky, nudle, aj rýžu. Ja som strašne zvedavý na ten kurací salát. Je tam vlastne ledový salát, dressing a kuracie meso, no, tak som zvedavý. Ja som to dlho nemal, tak uvidíme. Takže je tam vlastne hoviezí a kuřecí kebab. Áno, zbíhajú sa mi slinky úplne, ale úplne. Aj na ten salát, ja som strašne zvedavý. Tak, perfektné, ďakujeme moc. Potom pozerajte, jo? Dobre, super, ďakujeme, majte sa. Naschle. Dobre, perfektné. Perfektné, Marti. Poď. Ja ti otvorím dvere. Opatrne, áno. Poď. Tak. Tak, priatelia. A máme to. Kebab Doner. Istanbul, Breclav, pozrite sa na ten nálož, teda ja som nemohol odolať, ja som chcel skúsiť niečo ľahšieho, tak sme si dali ten salát s tým kuracím mesom a bylinkovou omáčkou, samozrejme my teraz pelášime domov. Je takové menšie mínusek je ten, že by tam chcel aspoň 1-2 stolky, že nejaké stolečke, kde by sa, sednúť sa tam dá, ale musíte to jesť v ruke, no. Bolo by lepšie, kdyby tam bol nejaký stôl, ale chápem, je tam menej miesta, dojde tam viac ľudí, tak potom to už by nebolo ono, ale nám to nevadí, my si to zoberieme domov, samozrejme vám to ukážeme, ochutnáme a povieme si niečo viac k tomu. Tak my nebudeme otáľať, máme to zatiaľ ešte teplúčke, tak my pelášime domov, nech nám to aj teplúčke zostane, za chvíľku sme doma, to je kúsok. Super, tak to by bol Kebab Doner Istanbul, priatelia. Břeclav, pozrite sa na to, a je tu pekne, super. Super, Breclav, paráda. Ešte tu nie sme naposled, určite nie. No a ideme to dokončiť, ideme si dať. Poď, Marti, ja mám takú chuť na to, že bych to najradšej rozbalil teraz a zjedol. Ale tak môžeme, ale ne, je zima, poďme do autka a pelášime domov. Tak výborne, priatelia, my sme doma z Breclavy a ideme na to najlepšie teraz. Tak my si ochutnáme ten durum kebab Istanbul Breclav. No a ja nebudem otáľať, Marti, ja hneď si sadnem a idem na to. Tak. Máme teda 2 durumy, jeden je s kuracím mesom, druhý je s hovädzím mesom. Ja by som vyskúšal ten sírový, teda s tým kuracím. To si objednala Marti, tak ja ho krásne rozbalím a pozrieme sa na to, ochutnáme. Máme ešte teplúčky, takže výborne. Pozrite sa na to, priateľa, pozrite sa na to, Macka. No ten je teda poriadny. Nádherné vonia, toto si dáme bokom. Ja ho rozrežem samozrejme, aby ste videli. Tak.
Výborne. Chvíľka prekvapenia. Tada. Tada. Ale dobre, perfektné, ukáž. Vonia úplne nádherne. Tu cítim vlastne ty si dala tú cesnakovú omáčku, že? Áno, áno. Tak, takže durum kebab, sírový s cesnakovou omáčkou. Marti, ja ti do toho kúsnem. Ideme na to. Vypadá to dobre, pomerne jeho dosť. Mám to dobré? Marti, No. je to vynikajúce. Krucinál. Fakt, ono to možno aj robí to, že človek je hladný. Že keď je hladný, tak mu všetko chutná, ale ne. Chuťovo ten kebab je ochutený, moc dobre to mäso. Dobre to všetko hrá dohromady. Ja budem znova asi kritický na tie Dubňany. Znova toto je lepšie ako Dubňany. Od toho Aliho. Ja neviem prečo, či to robí fakt tá omáčka, že by tá omáčka, ale ten kebab má ochutený taktiež veľmi dobre. Ale už pri tom prvom kusnutí teraz z toho Istanbulu kebab durum Breclav by som povedal, že je chuťovo o malinko lepší. Možno by to chcelo tú omáčku viac dochutiť, aby bola taká výraznejšia. Bolo by to o mnoho lepšie. Aj tá zeleninka. Tá zeleninka je podľa mňa aj s nejakou zálivkou, pretože chutná veľmi dobre. Tak ako kdyby nasládlo, alebo jak to mám povedať, tak veľmi dobre to k tomu sa hodí. Je to výborné. Fakt je... Nezbíhají slivy. Ne, Marti, ale vážne. Je to o moc lepšie, než z tých Dubňan. Ja neviem. Fakt, asi to bude tou zeleninou a aj tou omáčkou hlavne. Ono sa to všetko potom spojí a má to takú výraznejšiu chuť. Je to vynikajúce. Takže priatelia, durum kebab sírový s cesnakovou omáčkou z Istanbulu, z Breclavy. Vynikajúce. Tyjo, fakt, zatiaľ úplná bomba. Ten salátik si necháme na potom. A ja teraz skúsim ten môj, ten bol vlastne... Ten bol ten najväčší, čo tam mali. A ja som si do ňoho nechal dať hovedzí kebab. Tak to si taktiež ukážeme, priatelia, a ochutnáme, samozrejme. Čo by to bolo zač. Tento stal 190 korún, že? 190 korún. Ale musím povedať, že toto, jak zjem, tak ja fakt neviem teda. Toto asi nezjem, toto. To by som musel teda... Ja možno vypadám, že som veľký, alebo takto, ale ja toho moc nezjem naraz, to sa nezdá. Ale ja vám to ukážem aj v rezu. Ten je teraz s hranolkami. Áno, to bol ten hoväzí s hranolkami, že granolkami, čo sú to za... Ale... A ja som si tam, dal tú kariomáčku. Áno. A ne bylinou? Ne, bylinková je sem v tom salátu. V tomto je vlastne kari, omáčka, hranolky a hovedzí kebab. Tak ja idem na to. Je tam krásne cítiť tá kari omáčka. Spolu s tými hranolkami, tým mesom a tou zeleninou naraz v tej tortile aj s tou kariomáčkou. Je to zase, musím povedať, je to veľmi dobré. Tá kariomáčka je tam skvelá, jak to krásne vonia. Super. Málo kde sem, aspoň teda v okrese, čo chutnáme tie kebaby, tak málo kde majú v nabídce alebo v ponuke tú kariomáčku, že, Marti? Väčšinou majú bylinky, cesnak. No, přesně tak. Ale tú kariomáčku majú málo. Poďte sa pozrieť, bratia. Je to vynikajúce. Je to fakt vynikajúce. Tá zeleninka je tam vynikajúca.
Skvelé sa to všetko doplňuje s tými hranolkami. Mňam. Mali ste pravdu. Znova ste mali pravdu, znova ste ma dostali proste, no. Istanbul kebab. No, zajdi tam Mário a pochutná si. Máte pravdu, priatelia. Je to fakt dobré. Ne, hodne ľudí mi píše, ty si málo kritický a tebe všetko chutná a ty na všetko hovoríš mňam. Ale čo mám iného robiť, priatelia? Čo mám iného robiť, keď mi to chutí? Keby mi to nechutilo, tak poviem, napríklad teraz, keby mi to nechutilo, tak poviem, je to tak a tak a tak. Ale ja nemôžem inak. Samozrejme, videli ste nejaké to videjko, tam je, kde nám nechutilo, alebo takto, ale väčšina z vás nás posiela tam, kde je to dobré. Kde im chutilo, kde boli spokojní. Tak proste my to máme podobne, dojdeme, skúsime a keď povieme, že je to dobré, tak je to dobré. No. Samozrejme, navštívime niekde, nám chutnať nebude, no tak nám nebude, tak to poviem. No ale ja na všetko nehovorím, že všetko je mňam a kde si to vôbec. No, aby sme sa pochopili. Ale toto je fakt mňamka. Zás mňamka. Aj na ten salát, no. Tak ja si ešte musím, nevadí, že si ešte dám. Ne, dej. Moc dobre. A tá kariumačka tam hrá úplne nádhernú chuť. Mňam, chutná mi to. Priatelia, a my sme ešte vzali, alebo ja som ešte vzal. Znova opakujem, tá kariumačka je vynikajúca. Priatelia, pokiaľ tam pôjdete, tak ju skúste. Ja som vzal ešte salátek s kuracím. Tak, ja som strašne zvedavý. A tam bola práve tá bylinková omáčka. Takže kurací. Ja som to zrovna otvoril aj s tým vrchom. Priatelia, malo to aj víčko. Takže v pohode. Ja som si tu na to vzal aj vidličku. Takže máme tu bylinkovú omáčku. Ešte je to teplúčke. A máme tu bylinkovú omáčku, kurací gyros a salát. Ja vám to takto ukážem. Ja to zrovna aj utriem sem nám to trošku. A pozrite sa, je tam toho dosť. Aha. Je tam salátek. Ja som strašne na to zvedavý, pretože už teraz, keď som mal možnosť vyskúšať zeleninku, je výborná. Tak ja to nejak takto, pozrite sa na to, toho kuracieho kebabu sa máme taktiež docela dosť, tak ja vyskúšam samozrejme s tou zeleninkou. Marti, keď skúsiš tú zeleninu, je vynikajúca. Ona je s nejakou zálivkou, s nejakou nasládlou, je to vynikajúce. Strašne dobre sa to je. A teraz skúsime aj ten kebab. Spoločne s tou zeleninou. Ten, kto nemá rád prílohu, ten, kto nemá rád nejaké nudle nebo rýžu, alebo si to chce dať čisto s tou zeleninkou, dobrá voľba. Majú to tam, vidíte to sami. Tak asi, ježiš, to som si toho dal. Ja to skúsim teda takto. Vynikajúce. Spoločne s tou zeleninou, čisto iba tou zeleninou, ten gyros, kurací. Ale tá omáčka, tie omáčky majú veľmi, ale veľmi dobré ochutené. Chuťovo sú vynikajúce. Strašne dobre sa to papá. Ja si myslím, že keď zješ toto, tak tento salátok s tým kuracím mesom a takto, tak máš docela dosť. Fakt, ako je toho pomerne dosť. Ježiš, tie omáčky sú výborné, ja neviem, ako to robia. Strašne dobré. Však ochutnáš, Marti. To sa nedá prestať jesť normálne. Ten kebab je skvelý. Ochutený, výborný. Mne to strašne chutí. Ty krásom. Dobre vedieť, že v Breclavi tento kebab je a že chutná a že fakt je dobrý. Ja musím ešte vyskúšať proste ten s tou kari. Marti, jak si kúsneš a ucítiš tamto kari, je to znova úplne niečo iného, než si zvykla na normálny kebab. Je to o moc lepšie, chuťovo. Fakt vynikajúce.
Ja teraz neviem, či to mám jesť, alebo či už to mám ukončiť to video. Marti, čo? Klidně je. Kľudne môžem jesť? No, ale je tam něco. Je to fakt vynikajúce, priateľa. Vynikajúce. Za toto všetko sme platili 460 korún. Adresu s miestom a všetko, čo okolo toho patrí. Ohľadne tejto predajne vám dáme do popisku. Ja si myslím, že určite sa oplatí tam zájsť a vyskúšať niečo od nich. Za nás, znova opakujem, za nás. Mne to chutí, Marti ešte neviem, ale ja si myslím, že určite áno, chutiť bude. No, podle toho tvojého výrazu spokojeného bych řekla, že Nie, je to fakt dobré. Kebyže poviem, no niečo mi na tom nesedí, lebo tak ne, fakt, je to výborné, výborné. Môžem iba chváliť dneska znova. A ten salát je fakt vynikajúci. Ten, kto má rád zeleninu, kľudne si to dajte mi za pravdu. Takže to by bolo dneska. Durun Kebab Břeclav Istanbul. Ja si myslím, že pozrite sa sami. Výborné. Máte tam na výber z kuracieho, hovedzieho, kebabu. Čo musím povedať, obsluha samozrejme úplne v pohode, že? Príjemní, milí, pýtali sa nás, chcete tam toto, všetko v poriadku. Nemáme čo vytknúť, taktiež tam bolo čisto. Ponuka bola pestrá, výborné, chutná to výborne, ich omáčky sú úplne naprosto skvelé. Kari omáčku môžem za mňa iba len doporučiť, salát, čisto salátek s kuracím kebabom a bylinkovou omáčkou, taktiež moc dobrý. Taktiež ten kurací kebab Durun, vynikajúci, kari omáčka, super. Mne to dneska všetko znova chutilo, ja nemôžem inak a ja si to musím dojesť a vychutnať, pretože to je fakt výborné. No a priatelia, pokiaľ máte ešte nejaký ďalší tip na dobrý kebab, alebo na nejakú Viet Bistro, kľudne mi napíšte a tak my radi zájdeme. No a ochutnáme, samozrejme dáme na vás, prečo nie. Ty krásne, Martin, to fakt moc chutí, to s tým kari. Výborné. Tak, a pokiaľ sa vám to ľúbilo, dnešná ochutnávka kebabu z Breclavy, tak budeme strašne rádi za každý like, za každý odber, však už viete. A samozrejme aj za zdieľanie a my sa uvidíme u ďalšieho videjka. U ďalšieho videjka máme niečo pre vás pripravené. No a máte sa na čo tešiť? Si myslím, že áno. Perfektné. Tak dobre, lúči sa s vami Mário, Marti a tento výborný doner kebab z Breclavy. No a my sa fakt uvidíme na budúce. Dobre priatelia, majte sa, držte sa, opatrujte sa, zostaňte zdraví, užívajte, pokiaľ to ide. Keď už to nepôjde, tak to bude zle. Tak si to užite. Tak, ak si to dneska užijeme znova my a dobre sa najeme. Výborne. Výborne. Znova výborné. Perfektné. Ale toto je fakt mňamka taktiež. Marti, strašne dobre sa to je. Ten salátek. Výborné. Chute prepojené maximálne perfektne.